Vypočítavosť operátorov nepozná hranice. Nedávno ma poprosil o optimalizáciu zákazník, ktorému som v minulosti pomohol s Orangeom. Tentokrát potreboval pomôcť s Telekomom. Daný zákazník mal optický internet a televíziu bez liav. Objektívnejšie lepšie, respektíve najvýhodnejšie mu vychádzalo O2, pre ktoré sa aj po konzultácii finálne rozhodol. Dovtedy som si myslel, že poznám limity všetkých operátorov. Predpokladal som, že zákazníka bude Telekom kontaktovať a že mu ponúkne sám od seba zľavu 6 eur, aby neodišiel. V takom prípade by O2 vychádzalo stále výhodnejšie a môj ultimátny zámer dať zákazníkovi najlepšie telekomunikačné služby za najnižšie ceny by sa naplnil. Avšak Telekom si zákazníka, ktorého mal doteraz úplne v paži, dokázal udržať neodmietateľnou ponukou. To, čo operátor spravil, je za mňa čistý hnus. To, že sú zákazníci cielene a vedomo zavádzaní rečami typu, že zľavy, respektíve lepšie podmienky neexistujú, je jedna vec. Ale naťahovať ich zlými podmienkami toľkokrát, že až vaša 5. ponuka je hodná prijatia, tak to je extrém. Úprimne sa teším, že môj zákazník získal Business OpticNet XXL, TV XL, 4 prístupy a 2 Magioboxy len za 25 eur. Zároveň mi je však ľúto všetkých ľudí, ktorí za to isté dnes platia vyše 56 eur. Celá táto skúsenosť ma úprimne dosť rozhodila a zároveň mi ukázala, že operátori majú viac nadhodnotené služby, než som si vôbec myslel. A práve preto nenechajte operátorov oberať vás. Vypíšte kontaktný formulár na stránke operatori.sk a získajte lepšie a lacnejšie telekomunikačné služby.